Čau ťažeci, tu nám da Pixo, momentálne... Dobre, dneska mi malo pršať, aj zajtra bude pršať. Dobre, šťastie, nebudeme mať smolu. A toto tu je... Je salmon berry sezóna. Po celej zemi kríky prekvítujú s šťavnatými malými bubuľami, ktoré si môžete zobrať. Zbieranie je skvelý spôsob, ako zarobiť extra peniaze. Ani nie. Dosť je to nevýhodné. Dobre, toto tu odhodíme. Poviat to pojali. A môj zlatý, chcel by som... Viem, že začínaš byť záhradkárom. Ale chcel by som ti menší tip. Väčšina plodín rastú len v jednom období. Keď príde leto, jarné plodiny zahynú. Takže si to naplánuj. Starka Evelyn. Dobre, toto je... Môžeme pozbierať úrodu. Z týchto vecí nič iné nevidím. Dobre, môžeme to obísť. Potrebujeme obísť každý jeden krík na tejto mape. Je to... neviem koľko dní. 3-4. Hľadáme červené. Toto tu. A aj to pozbierať. Dá to 25. Čo je paráda. Problém je, vždy je to náhodné. Čiže musíme obísť všetko. Ďalšia kniha. Neviem, či je to efektívne, ale musíme to obísť. No. Každú jednu mapu. Takže teraz si oveľa zlepšíme foraging. Počkať, ešte tu môže byť. Toto tu je tiež celkom dobré. Musíme si dávať pozor, lebo dneska je posledný deň, čo môžeme posadiť karfiol. Teoreticky môžem to rovno predať, tie veci, čo mám. I keď ešte nie je otvorené. Dobre, poďme na pláž. Dobre, toto... A ešte čo máme? Toto? Zbytočné knihy. Dobre, ten nám predáva. Dobre, ja ihneď to predám Willimu. Deväť hodín. Dneska je pondelok. Dobre, toto. Dobre, 10 hodín. Ja by som to asi riskol a ešte išiel obísť dookola. Aj toto tu. Skontrolujem nič. Ten zápach. Prečo je to zamknuté? Ja chcem preskúmať kanalizáciu. Myslím si, že Gunter má kľúč.
Profesor Gunter, ten chlap, čo vedie múzeum? Prečo si myslíš, že ho má? Videla som veľký hrdzavý starý kľúč, ako mu vypadol z vrecka jeden čas. Také staré dvere do kanalizácie majú asi podobný veľký starý hrdzavý kľúč. Niečo sa tam hýbalo. Neviem, čo to bolo, ani to nezistím. Dobre, nič nevidím. Dobre, toto. Dobre, vidím, že to obchádzam dookola. Hlavne, že nachádzame tie. Tak tesne to ešte stihnem. Tu nič. Koľko tu toho dneska je. Dobre, tie rastú koľko 7 dní, vajocíc, čiže musíme si to dobre naplánovať. Uvažujem, že asi pôjdem už to predať, že by sme to potom neľutovali. Takže teraz poďme za... Nie Harvey, jak sa volá. Jak sa volá môj zlatý? Nie, Harvey je ten. Pierre. Nič. Takže Pierre, predáme ti toto, dosť malo, toto a toto a kúpime si tieto, 12 dní, veľmi presne. A minul som všetko. Počkať, môžem kúpiť aj ešte niečo iné. Viem, že to je neefektívne a budeme tak či tak potrebovať vyššie kvality parsnip. Tak je pre istotu. Vrchom sme už išli, čiže musíme ísť tade, dole. Nič. Dosť veľa hodín ubehlo. Na to, že sme nepovievali záhradu. A to musíme ešte posadiť. A máme 26.
Pôjdem to ešte predať. Poďme. Wiki je drahý. Možno akurát kúpime jeden ešte karfiol. Čauko, 60. To je 10 dní, toto je koľko? 6 dní. Ani Kejo nemôžem. Teraz ma napadlo, že nemáme hnojivo. Kejo, tulip. Ja dám jeden zemiak tu. Dobre, len to hnojivo máš tvoje. Budeme musieť rúbať stromy. Energiu na to máme. Môžeme začať rovno tu. No, takže teraz... Úrodu máme pozbieranú. Dobre, takže toto tu zruším. Toto tiež. A potrebujeme v trojkách to posadiť. Raz. Vyzerá. Toto. Dobre, máme len 3. A 11. Dva, tri, štyri, šesť, sedem, osem, deväť. Dobre, poďme na stromy. Aj tieto. Dobre, koľko môžem? Raz, dva, tri. Tu dáme tieto. Tu vykopeme ďalšie. Už vidím problém. Nemám dostatok. Nemám dostatok, aby som urobil 2 deviatky. Dobre, jeden zemiak nám chýba. No, poďme rúbať stromy. A asi stromy v celku. Nenechali sme tu niečo. 8. Koľko to potrebuje? 2.
Tak nič, musíme. A keďže aj zajtra prší, tak môžeme ešte posať niečo. Teraz ma napadlo, že sme zabudli nazbierať ešte niektoré salmon berries. Dobre, a toto. Dobre, toto. Ešte. Potrebujem, že by rástli stromy znovu. No, a teraz čo urobíme? Dobre, toto. Ja by som posadil asi všetko. Počkať, ale... Takto. Zemiak. Dobre, to z 2, 3, 4, 5. Raz, dva. Dva. Zjeme. 11 hodín skoro. Zjeme. A ešte raz zjeme. Dobre, tieto budú v nižšej kvalite. Ale toto tu musíme zničiť. A zjesť. Ešte. A ešte. Tak, tak. Dobre, tak unavený toto tu zruším. Dobre, a musíme utekať. Toto tu odhodíme. A okamžite spať. A zistíme, čo sme zarobili. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.